Ak sa pýtate, prečo táto zaujímavá póza, tak vám poviem hneď do... Toto tam dáme. Ak sa pýtate, prečo táto zaujímavá póza, tak vám poviem hneď na rovinu, že som si dnes nedal to najvhodnejšie tričko na svete, pretože by som nemal robiť reklamu niekomu, kto je konkurencia nášho klienta, ale tak stáva sa. Ak chcete vedieť o nejakých zaujímavejších a šťavnatejších fuck-upoch, ktoré sa stali mne, alebo Triadu, alebo našim klientom, tak vám o tom veľmi rád porozprávam na stage v Lunabare na marketingovici, takže príďte, máte sa na čo tešiť.